Takže ty si dnes svojim outfitom zaujala viac ako mnohé slovenské celebrity. A kto ťa styloval na dnes večer? Tak styling jedine ja sama a moja fantázia, predstavivosť. A mám celkom slušný šatník, čiže mám z čoho kombinovať a väčšinou sú to takéto divočiny. Buď nejaké erotické prádlo, alebo chlpy, flitre, glitre, takže je vždy z čoho vyberať. A ktorým kúskom si teda dnes začínala? Čo si mala ako prvé? Tangače. A potom podvesky a už to išlo. Už fantázia sama. A už sa teda trošku ochladilo, blíži sa zima. Ako budeš chodiť obločená v zime, keď nasneží? Zimné tangače. A prípadne kožuch a čižmy? Áno, tak ako chodím dosť často, že mám teda len kožuch, pod tým tangače, nejaké tie podspätky, platformy, také stripterské a po obchodnej pod Michalskou, tak ma môžete vidieť. A ako dlho teda sa venuješ takýmto tvojim extra outfitom? Ako dlho ťa môžeme vidieť v takýchto modeloch? Tak v podstate už od puberty, ale tak naozaj Alex Vortex vznikla pred 2 rokmi a odvtedy už to ide bez limitov. Takže aj vo svojom súkromnom živote, napríklad doma, keď si v pohodlí, v obývačke, pri telke, čo máš na sebe? Som nahá. A čomu sa venuješ? Kde pracuješ? Ja mám internetový obchod s módou samozrejme, primárne s kabelkami, ale tie sú úplne naopak veľmi teda slušné pre ženy naše slovenské. Nechcem povedať, že basic, ale tak proste je to basic móda a ja si vo svojom súkromnom živote idem takéto úlety. A nosíš tie tvoje kabelky ako doplnky k tvojim outfitom? Nedá sa, lebo sú najmä teda čierne, hnedé, fakt, že elegantné, takže nie. A stáva sa ti, že ťa zastavujú niekedy ľudia na ulici a dávajú ti otázky, že slečná, kam idete, odkiaľ idete? No, za posledný rok ma spoznalo extrémne veľa ľudí, takže už ma zastavujú, ale preto, aby sa fotili a pokecali sme. A predtým si ma fotili na tajňaša a natáčali na storička, ale mne to vyhovuje, škoda, že netagovali. A čo ti to prináša v podstate takáto sláva, dá sa povedať? Čo mi to prináša? No, v podstate dostalo sa mi veľa príležitostí. Napríklad som predvádzala aj na inej prehliadke už veľakrát, dokonca aj v Prahe nedávno. A spoznala som úžasných ľudí. Ako je to úplne iný svet vďaka týmto outfitom. Vlastne aj tu som sa vlastne ocitla. Aká je tvoja najobľúbenejšia farba? Ružová, samozrejme. A čo najbližšie? Chystáš nejaký taký, že úplne že odveci outfit? To sa zobudím a na čo mám práve chuť, ako či byť nahá alebo kožuch, niečo na seba vždycky nájdem, ale je to vždy podľa tej aktuálnej nálady. Počasie nie, to mi je jedno, že či je zima alebo teplo, je to väčšinou úsporné, veľmi úsporné. Myslím si, že muži reagujú veľmi dobre na tieto tvoje outfity a keď sa tak spýtam z tvojho súkromia, neviem teda, či máš partnera alebo nie, nie je žiarlivý, keď ťa takto vidí odetu? Odkedy sa práve že takto obliekam, tak partnera nemám. Muži sa ma reálne boja. Keď som sa obliekala tak slušnejšie, tak mi chodilo do správ veľmi veľa návrhov, aj veľmi veľa obrázkov pánskych častí tela. Ale odkedy som teda išla na to natvrdo, tak odvtedy sa ma aj najväčší úchylovia boja. A aké sú tvoje najbližšie plány do budúcna? Žiť v prítomnom okamihu a vychutnávať si to. A čo by si teda odkázala všetkým čitateľom Netiek? Čo by som odkázala? Užívajte si život, obliekajte sa ako chcete, lebo sme slobodné bytosti a môžeme slobodne myslieť, správať sa a byť. A žijeme len raz. Áno.